že celkovo má na konte už 5 podiových umiestnení, z toho 4 dosiahla v slalome a jedno podiové umiestnenie má aj z obrovského slalomu. No ale teraz pozor, je tu Petra Vlhová a jej úvodný súboj proti Holandianke Jelinkovej, Holandianka českého pôvodu, je určite outsiderkou tohto súboja. Petra Vlhová v pozícii obrovskej favoritky. Verme, že to aj potvrdí. Áno, Petra Malé opäť tiež dobrý štart. Jelinková zatiaľ drží kontakt v tej relatívne očosi rýchlejšej modrej dráhe, ale Petra Vlhová už v tejto chvíli získala zrejme rozhodujúci náskok pred svojou súperkou, ale stále je to veľmi tesný súboj, ktorý napokon vyhráva Jelinková o 16 sekundy, takže Petra Vlhová pôjde do odvety so 16-stotinovým mankom, ale v tej rýchlejšej modrej dráhe. Potom tie chyby prichádzajú oveľa rýchlejšie. Liensbergerová teda končí. Verme, že končiť nebude Petra Vlhová, ktorá musí otáčať súboj s Adrianou Jelinkovou. Má však iba 14-stotinové manko a rýchlejšiu modrú dráhu k dispozícii pre odvetu. Takže tých 16-stotin sekundy by naozaj nemalo byť veľkým problémom, ale musí do toho dať naozaj Petra Vlhová všetko, pretože ten štart jej vôbec nevyšiel zatiaľ. Jelinková zvyšuje svoj náskok a to nevyzerá zatiaľ dobre pre Petru Vlhovú, ktorá stále stráca, potrebuje veľmi silný finish, aby to nakoniec vrátila vo svoj prospech. Poď! A darí sa to, Petra Vlhová postupuje o 400 sekundy. Wow. Tak bola to veľká dráma, ale so šťastným koncom. Petra Vlhová ale s veľmi odretými ušami v úvodzovkách zdoláva outsiderku. Áno, a práve potvrdila moje slova, ktoré som hovorila predtým. Jelinková bola stále pred ňou, ale Petra sa nenechala rozhádzať, išla si to svoje a naozaj v záverečnej časti pustila lyže, ale mala to naozaj pod kontrolou, takže naozaj urobila to, čo mala. Tak to boli nervy. Poriadna, nečakaná dráma, určite sme čakali jednoduchší postup. No, tak toto bude určite ďalšia veľká dráma, ktorá nás dnes čaká. Súboj Petry Vlhovej s Federikou Brignoneovou je reprízový súboj v kvalifikácii. Tam bola napokon v konečnom účtovaní lepšia Petra Vlhová, ktorá síce prvú jazdu prehrala, ale v druhej to otočila vo svoj prospech a napokon obsadila v kvalifikácii celkovo tretie miesto. Brignoneovej patrilo 11. miesto. Vlhová v sumárnom vyjadrení stratila v kvalifikácii na víťaznú Láru Gutovú Behramiovú 24 stotín sekundy, Brignoneová 59 stotín. Môžeme si všimnúť koncentráciu obidvoch pretekárok. Už len publikum chýba dole, pretože pri paralelných slalomoch alebo obrovských slalomoch tým, že trať je naozaj veľmi krátka, tak jednoducho to publikum a ľudia, fanúšikovia, naozaj pretekári ich vníma asi najviac zo všetkých disciplín. Je to divácky určite najatraktívnejšia disciplína, to v každom prípade. Petra Vlhová v červenej dráhe, Federika Brignoneová v modrej a Petra Vlhová získala veľmi dôležitý náskok. Tak toto je ideálny štart, naozaj. A navyše je v tej relatívne menej výhodnej červenej dráhe. Ak by vyhrala v prvej časti, tak by to bol veľký bonus pre Petru Vlhovú, ale Federika Brignoneová mohutne finišuje a bude to veľmi tesné. Napokon Brignoneová o 200 sekundy v cieli pred Petrou Vlhovou, ale to je naozaj veľmi dobrá pozícia pred odvetou pre Vlhovú. Áno, Petra mala drobné zaváhanie v nájazde do roviny, kde sú brány na 16 metrov, sme si mohli všimnúť a zostala trochu v záklone a ani keby ju aj niečo pobolievalo. A Federika mala štart. Áno, nesprávny štart, ale Petra, ani keby ju tam prisadlo, a zostala trochu v záklone a ani keby ju niečo bolalo v cieli. To nie je dobrý znak. Dúfam, že Petru neukázali v spomalenom zábere tam, kde sa jej to práve stalo. To škoda, že to neudržala Petra Vlhová po tom, čo naozaj Brignoneová vyložene pokazila ten štart. Bach v Seldene, keď Basinová dosiahla svoje druhé víťazstvo v kariére vo svetovom pohári. No ale teraz pozor, je tu Petra Vlhová a jej odveta proti Federike Brignoneovej. Verme, že žiadne obmedzenia limitujúce jej výkon nebudú, čo sa týka nejakých zdravotných problémov, a Federiku Brignoneovú zdolá podobne ako v kvalifikácii.
má k dispozícii výhodnejšiu modrú dráhu a iba dvojstotinový odstup voči Federike Brignonovej, ktorá ale úplne pokazila štart, to si treba uvedomiť v tej prvej jazde. Napriek tomu Petru Vlhovú dokázala zdolať, takže pozor na to. Federika trošku zvýšila ten náskok po štarte na Petru Vlhovú. No a vyzerá to zatiaľ nepriaznivo pre Petru Vlhovú. Federika Brignonová drží mierny náskok, ale Petra Vlhová finišuje. Vyhráva, yes. Vyhráva o 403 sekundy. Opäť to otočila v samom závere. Tak bravo, Petra je v semifinále. Áno, neuveriteľné, ako si to všetko drží pod kontrolou a naozaj v posledných štyroch bránach dokáže pretekárky poraziť, aj keď s tesným náskokom, ale aj to je dôležité. Doslova do písmena vydretý postup v oboch prípadoch, tak v 8 finále proti Jelinkovej, ako teraz vo štvrťfinále proti Brignonovej. To bola ohromná dráma so šťastným koncom. Presne tak a rovnako si myslím, že Petra pocítila určitú úľavu, pretože sme mohli vidieť, že prvýkrát prejavila emóciu v cieli. Takže ja verím tomu, že teraz už to budú opäť iné jazdy, keďže sa už ide do semifinále a finále a vieme, že Petra práve v semifinále a finále vždy ukáže úplne niečo iné ako v tých prvých kolách.